Vitajte v škole tanca. Dnes si ukážeme ďalšiu časť goralského tanca. Bude to časť kresaný, medzi goralmi skôr známa ako kresaný. Ukážeme si jej základný motív. Jeho princíp je v tom, že nohy sa o seba zrážajú, čiže kresnú. Ľubko, pomalšie. 7 a. Pridáme sa všetci. Hop a. A natáčam. Neskáčem pri tom veľmi ostro. A do druhej strany. A znova rovno. Oddychni si. Pôjdeme rýchlejšiu verziu. 5, 6, 7 a. A spomaľ, hop, 2, 3 a. Ešte. Natáčam. A do druhej strany. A ďakujem. Ukážeme si variant kresaný po 4. To znamená, že každé 4 doby bude zmena. Ľubko, 7 a. Dobre, začneme najprv rovno. 7 a. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, odraz. Raz, 2, 3, odraz. A idem natáčať. A do jednej strany. Do druhej strany. A do jednej strany. Dobre, zastav. Pridáme si k tomu motív ozvodný, ten sa už v škole tanca učil, takže predpokladám, že všetci viete. 5, 6, 7 a 1. Druhý. Chalani, zakončíme. A kresaný po 4. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3. Dobre, zastav. Pridáme k tomu aj priestor. 7 a hop. A kresaný. Ďakujeme muzike. Teraz si ukážeme ďalšie varianty kresaných motívov. Ukážeme si ešte jeden variant po 4. 7 a. Natočíme. Ďakujem. A prejdeme na motívy po 2. 7 a. Pridáme ženský motív. A ďalší motív. 7 a. Ďakujem. Naučené motívy teraz skúsime dať do jednej kombinácie. Priprav sa. 5, 6, 7 a pozvodný. Hop. A zakončí. A po 4. A zmena. A po 2. A zakončí. Pozvodný. Pobehnem babu. Pozor. A hop. Zakončím. Chalani, stoj. Babi, stoj. Ďakujem za pozornosť. To je na dnes všetko.